Čo v prípade, ak užívate antibiotika a chcete si popri tom pomôcť aj prírodnou liečbou? Je to úplne v poriadku a je to možné. Vo väčšine prípadov sa užívanie antibiotík a prírodných produktov, teda bylinných preparátov, nevylučuje. Samozrejme, pokiaľ to nie je inak uvedené pri liekoch, že sa byliny užívať nesmú. V prípade, ak užívate antibiotika a chcete si ešte pomôcť prírodnými preparátmi, môžete tak urobiť, ale ideálne s minimálne hodinovou prestávkou. Často sa pýtate na užívanie kapucinky, ktorá samotná je prírodným antibiotikom. Taktiež užívanie dračej krvi či kapsul ochranca alebo multiserafín. V každom z týchto prípadov môžete po týchto produktoch siahnuť. Nezabúdajte však na to, že užívanie antibiotík ničí váš mikrobióm. Ničí vaše baktérie, nielen tie neprospešné, ale aj tie prospešné. A tak popri užívaní antibiotík nezabúdajte doplňať probiotika, respektíve symbiotika. Užívajte ich minimálne 4 mesiace po doužívaní antibiotík.